No a máme tu šiestý deň tejto mini výzvy, už sa nám to pomaly blíži ku koncu. Takže ak ste sa ešte nezamysleli nad tým, koľko toho v živote máte, dnes je teda čas si to precítiť, zapísať, a teda cítiť tú vďačnosť a hojnosť za to, čo máte. Takže si všímajte maličkosti a veľké veci a môžete si zobrať papier a pero a spísať si teda nejakých 5 materiálnych vecí, napríklad, že máte zdravé nohy, ruky, že máte oči, že máte posteľ, záchod, pitnú vodu, teplú vodu, proste hocičo vás napadne, materiálnych 5 vecí, 5 nejakých nemateriálnych, napríklad čo sa môže týkať nejakých vzťahov s rodinou, deťmi, priateľmi, partnerov, že môžete cítiť vône, počúvať hudbu a podobne, čokoľvek vás teda napadne. A hlavne ide o to, aby ste preciťovali tú vďačnosť a tiež si dnes môžete všímať, čo milé sa vlastne okolo vás udialo. Nemusí to byť ani konkrétne vám, môže to byť niečo, čo započujete, nejakú milú správu, nejaké milé chovanie niekoho voči niekomu. Proste niečo také milé, čo vám vyčarí úsmev na tvári, že proste svet je krásne miesto. A napríklad môžete si všímať aj to, či na vás zasvietilo slnko, či vám niekto niečo milé napísal, či vás niekto objal, niečo vám daroval. Môže to byť aj v takej forme ako len zľava niekde v obchode. Hocičo, proste si všímajte, koľko je okolo vás hojnosti a milých vecí a precíte to. Takže toto je vlastne k dnešnej výzve. Pokojne dajte aj ostatní vedieť do komentára, aj mne, aby som vedela, ako sa vám táto výzva páčila a ako ste teda dnes sa s ňou popasovali.